Dávno, pradávno v ďalekej krajine bolo raz jedno kráľovstvo. A v tom kráľovstve malá dedinka s kompletnou občianskou vybavenosťou, široko ďaleko známa svojou kultúrou i športovou činnosťou. Jej obyvatelia žili spokojným životom. Pracovali, zabávali sa, cirkevné sviatky svetili, štátne slávili, na brigády chodili, aj v kostole sa modlili. Pán farár, pán Špeťko, dovolte nám mladej generácii obce Koš, aby sme vás privítali za všetkých Košovčanov, našej, ale aj vašej rodnej obci Koš, pri príležitosti 625 rokov vzniku obce Koš. Milí rodáci, ctení hostia. História obce Koš sa datuje na 14. storočie pod názvom Andreasdorf, kedy patrila bojnickému pánstvu. Prví obyvatelia obce boli pravdepodobne nemeckého pôvodu, o čom svedčia jej pôvodný názov a názvy chotárov. Po smrti Matúša Čáka Trenčianskeho sa obec dostala postupne do rúk uhorského kniežaťa Ladislava, ktorý v nej v roku 1367 založil slobodné richtárstvo. Pred 25 rokmi žilo v našej obci 3000 obyvateľov, ale osud nám nedoprial, aby sme mohli ďalšie roky žiť v spoločnom dome. Dnes, keď v obci žije necelých 900 obyvateľov, stále hlbšie si uvedomujeme, že tu nastalo veľké historické predelenie. Na jednej strane bol veľký záujem občanov na rozvoji obce a na druhej nevyhnutnosť uvedomiť si skutočnosť, že prišla chvíľa, keď značná časť obyvateľov sa z rodnej zeme musela odsťahovať.
každom prípade to bol ohromný zásah do života. Do poslednej chvíľky sme vlastne neverili, že k tomuto dôjde, že sa budeme sťahovať. Až keď prišiel výmer, keď sme dostali ten papier, že už to pôjde, až tedy som si uvedomil vlastne, že už to nastalo a že už treba odísť. No, nachádzame sa práve na čiare nulových vplyvov podolovania, môžeme nazvať nejakou deliacou demarkačnou čiarou. Za nami je obec, časť obce, ktorá bude ešte stáť, veríme, že úplne. A z opačnej strany, ak sa pozrieme opačným smerom, je časť obce, ktorá postupne padne za obeť v podolovaniu. Je to územie, ktoré by malo byť v určitých etapách asanované, malo by sa zlikvidovať a toto územie bude slúžiť vlastne účelom len banským, bude vytvárať plochu, ktorá bude postupne podolovávaná a tým bude vlastne devastovaná. Tak niekoľko slov by som vám mohla o tom povedať, pretože ja bola zamestnaná na miestnom národnom výbore v Koši asi od roku 1954. Takže v tom čase už bol stavebný uzáver. Až v rokoch 68-72 bolo povolené postaviť niekoľko domov. V tom čase až do 73. 4. roku sa postavil veľkým budovateľským úsilím našich občanov v akcii Z, Motorest, štadión, dom smutku a závod verejného stravovania. V našej obci v Koši sme už mali vybudovanú všetku sieť obchodnú, športovú, po kultúrnej stránke sme mali všetko na dobrej úrovni. Dobrí boli futbalisti, hádzanári, zväzar. V kultúrnom stredisku sme mali dobrý folklórny súbor, divadelný súbor, malé javiskové formy, dobrú knižnicu, ktorá bola otvorená každý deň 8 hodín. Ľudia boli naučení do nej chodiť. Tam sme robili kopu podujatí kultúrnych. Toto všetko sa teraz stratilo. Žijeme v obci, ale chýba nám to, tie vzťahy nám proste chýbajú. Problémy nášho obecného úradu v tejto obci, v tejto časti, ktorá má byť poddolovaná, sú najviac v tom, že mnoho ľudí, ktorí už majú pridelené štátne byty, tu vlastne svoje pôvodné domy musia strážiť proti rozkradnutiu a nemôžu sa vôbec odtiaľto vysťahovať. Lebo ako by odtiaľto odišli, v tom momente ich domy sa znehodnocujú. Naša dedina bola taká známa v okrese ako dobrá dedina. S pracovitými ľuďmi, s dobrými ľuďmi. Myslím si, že sme boli takí zalúbení do seba Košovci. No a keď prišlo teraz k tomuto rozhodnutiu, že bude sa tu dolovať pod obcov a vykupujú sa domy, tak odrazu sa ukázalo, že tí pekní ľudia nie sú takí pekní, ako si o sebe mysleli. Ak išlo o to, aby si podelili peniaze, ktoré za dom dostali, tak zrazu bolo po láske a zrazu bolo po pekných vzťahoch. Keď už teda sme sa starali o to, že či teda budeme môcť zostať, boli sme sa aj v Bratislave pýtať na túto vec, teda ako to bude s našou dedinou. No moc sme sa tam nedozvedeli. Ale predsa sme len ďalej sa k tomu prispôsobovali, že teda my zostaneme. A keď máme taký krásny kostôl, ešte, ktorý pretrváva z roku 1367,
Áno, je to kultúrna pamiatka, je to kostol svätého Ondreja v Koši. Takže chceli sme, aby aj toto zostalo u nás stáť, takáto veľká, pekná stavba. Áno. No a pokúšali sme sa to teda vybavovať, teda aby dostal ochranný pilier, ktorý kedysi aj ochranný pilier mal. Ale v roku 1987 vyňali ho z kultúrnej pamiatky a tým prakticky padol aj ochranný pilier. Tak my sme sa snažili znova ho dostať do ochrannej pamiatky. No a to sa nám aj v roku 1990 podarilo. Zo všetkého je ešte to, že bývame vlastne v Koši teraz na zbúranisku, že sa nepokračuje v tom, buď to treba všetko dokončiť, čo sa začalo, alebo nejako to proste doriešiť. Obec, ktorá je chudobná na finančné prostriedky, prakticky nemá vôbec dobudovanú občiansku vybavenosť. Všetko sa nachádza v starej obci, ktorá by sa mala prakticky časom zbúrať a obec by ostala ako taká bez nej. My teraz bývame vlastne v podnajme. Baníci nám vykúpili náš dom, ale naspäť nám ho prenajali za určitý poplatok. Najhoršie na všetkom je, že baníci tieto domy Košovcov prenajímajú aj úplne cudzím ľuďom. Naši ľudia bývajú v Kanianke v Činžákoch, celý život robili, až šporili a neviem, stávali domček a teraz vlastne nemajú nič. Dosť často sa vraciam naspäť do Koša, mám tam pochovaného otca, často veľakrát prejdem po Koši hore dole na Babeťa. Najradšej by som išla tady so zažmúrenými očami, pretože tak nejako mi vždycky je ťažko pri srdci, keď vidím tých záhradkárov cudzích, hoci oni za to nemôžu, že im tie záhradky tam pridelili, ale ako sa veľmi rýchlo a dobre udomácnili na našich záhradkách, na našich obrobených poliach a proste si tam užívajú. No a predstav si, že ja som ohromne rád, že ten náš dom zbúrali už, že je teda ako zbúraný, lebo neviem si predstaviť, že by v tom dome býval niekto cudzí a že ja som vlastne ako nedobrovoľne alebo dobrovoľne prinútene som ten dom musel predať za úradný odhad, aký vtedy bol, a v tom dome by teraz niekto býval. A ja som sa musel odsťahovať teraz sem, teraz staviam tu druhý, tak ja neviem, čo by som spravil, keby som tam voľakoho ako našiel v tom dome. No neviem, ja by som proste asi volačo spravil nerozumného. Adam by si ho aj zahlušil. Možno. No takto sme nie že len museli, ale aj chápali, i nie len funkcionári, ale aj ostatní občania obce, že je to celospoločenský záujem a že musíme z toho Koša odísť. Preto, lebo už vládne uznesenie v roku 1980 toto ukladalo, že sa máme z Koša vysťahovať a preto sme aj ako poslanci z rady MNV a z plena MNV boli v okolí Prievidze vyberať lokality, do ktorej by sme sa mohli nasťahovať. Boli sme v Bojniciach, tam to nebolo možné z dôvodu, že by sa zvýšil veľký počet obyvateľov, nakoľko je to kúpeľné mesto, tak sme v tejto blízkosti tých Bojníc vybrali túto lokalitu, ktorá je, myslím, ľuďom priliehavá a ľudia sa tu ináč spokojní. Len to, že sme museli zo svojich rodinných domov odísť, to nikomu neprospelo, každého to bolí, ale myslím, že aj počase si ľudia zvykajú. V roku 1985 sme začali s realizáciou výstavby náhradného súboru Kanianka ako náhradného súboru pre podolované obce, a to Koš, osada Laskár, tá časť Nováky. V tomto roku som prišiel do obci Kanianka z obce Koš ako tehdajší tajomník bývalého národného výboru v Koši.
Za tým účelom sme zriadili Národný výbor, ktorý prevzal do svojej správy celkovú túto výstavbu. Samozrejme, v tom období bola reálna situácia na výstavu, že všetko ukončíme tak, ako by to malo byť, pretože stavba ako taká bola vládou sledovaná, proste finančných prostriedkov vtedy na jej dokončenie bolo pomerne dosť. Samozrejme, momentálne situácia sa zmenila trošku ináč. Vieme, aké sú tie ekonomické pomery v našom štáte, že tých peňazí na žiadnom úseku nie je dostatok. Tak pociťujeme to aj my. Občanov sme nasťahovali do bytov, je to približne 2400 občanov z Koša, ktorí sa nasťahovali sem. Ostatní sa presťahovali, pravda, do Prievidza, kade po iných okolitých obciach a mestách. Samozrejme, nastal veľký problém teraz. Nemáme dobudovanú občiansku vybavenosť. Postavili sme základnú školu, obchody sú postavené, jednu materskú školu. Momentálne máme rozostávanú ešte jednu materskú školu, zdravotné stredisko, kde by malo byť zároveň aj obecný úrad by mal byť sústredený, potom by tam mala byť pošta, polícia a niektoré ďalšie inštitúcie ešte, ktoré v obci treba ako zriadiť. Je potrebné samozrejme ešte pre spokojnosť našich občanov doriešiť ďalšie otázky, a to je postavenie nejakého kultúrneho stánku, kultúrneho domu, ktorý v obci nemáme žiaden. Je potrebné spraviť nejaký športový areál. Všetky tieto zariadenia v Koši bolo to na patričnej úrovni, tu na nám to chýba. Ľudia sa dosť tak aj právom cítia nejak tak ukrivdení, že nemajú všetko to, čo ľuďom nasľubované, ako bolo. Ja napríklad učím na tunajšej základnej škole, ktorá momentálne funguje 3. rok a z pôvodne naplánovanej 24-triednej základnej školy s bazénom pekným zostala bohužiaľ len 16-triedna základná škola, samozrejme bez bazéna. A vlastne už 1. rok, ako škola bola v prevádzke, tak nevyhovovala podmienkam, pretože sme museli na bežné vyučovanie využívať odborné učenie, priestory školskej družiny a len taký nejaký môj veľký optimizmus mi dáva nejakú takú silu, že hádam, neprídeme k tomu, že budeme ešte učiť v tejto modernej dedine na zmeny. Augusta roku 1992 najdôstojnejší otec biskup Rudolf Baláš zriadil samostatnú farnosť v Kanianke a táto farnosť bola zriadená kvôli tomu, že väčšia časť obyvateľov z Koša bola presťahovaná do tejto dediny, ktorá v minulosti bola malou dedinkou, mala okolo 600 obyvateľov a teraz tu žije nás dovedná okolo 3000. No keďže kaplnka je tu malá, pôvodná kaplnka, tak veriaci sa rozhodli, že si postavia kostol, zároveň teda aj farskú budovu, ktorá ešte vôbec nie je ani začatá. Bohoslužby mávame nielen v tej kaplnke, ale aj tu v týchto provizorných priestoroch, v budove základnej školy,
základnej školy tu na chodbe a ľudia sú radi, že aspoň takto môžu mať účasť na svätej omši, no a iste prichádzajú sem radi. Tak, Košovský kostolík za žiadnu cenu nie je váhľať. To je pamiatka a na ten sa dostalo len 100 000 subvencie zo štátu. To je všetko z milodarov občanov Koša. Viete, ako sa to skladalo? Od hektára a na duše. A potom za každým sme sa skladali na lavice, tak pomaly a sa dal do takéhoto stavu. Videli ste ten kostolík už? Tak nebolo by to škoda. Musíme pamätať na ďalšie generácie. No mne sa tu nepáči, lebo starý strom sa ťažko presádza. Tam, kde sme sa narodili, tam nám bolo najlepšie. No a čo? Narobili, ale či nám je aspoň dobre. Ja si to chválim. Nie, ako chceš. Však, keď nám kostolík postavia, potom budeme mať nový, no a bude sa nám tam lepšie, pravda, sedieť aj všetko. No tu je to najhoršie, že nemáme sa ani kde teda posadiť. My sme si v Koši postavili svoj pomocne s manželom rodinný dom, v ktorom sme bývali 18 rokov. A on, keď sa toto dozvedel, on v tom taký bol nešťastný. Takže ja z tohto všetkého, ja som aj o manžela prišla, ja mám mrcha spomienku, ako by som sa mala cítiť už na starosť svojich 70 rokoch. Veľmi ma mrzí za Košom. Ja, možno všetci so mnou nesúhlasia, ale ja aj v tejto Kanianke, ja sa tu stále necítim tak ako doma a možno ako cudzinec. Teda, keď niekto emigruje, ja mám približne taký pocit tu, no. Celkom záverečného bloku, tam má, že... Nie, dajme si tu veľa veniec. Ale počkaj, konferencia, že súbor má repertoári cez 100 ľudových piesní, v záverečnom bloku vám ešte niektoré z nich naši speváci zaspievajú. No milí, čo si prišiel, to nedáme teda, tá sa vynikla. Ale dajme si takú, čo nevieme. Nie, opustí, ja som si Sokola prepávať. Áno, to ešte dobre nevieme, tu by všetci mali dať. Pána, dobre ide. Áno. Počkajte, ale odkázať, Vilo, ty by si mal dať oni. Tón. Gečka to začínajú. Čoka, kde má to nájsť? Totka, vy začínate. Počkajte. A nie, že sa pomýliš. A pekne to začnite, normálne. Opustila som si. Nie. Ako teda? Ale nie, asi bola dobré. Ktorej klávesy? Ticho, počkaj, no však ticho. Opustila som si. Ona začína sama. Sokola prepáva. Išla vyhľadať jahoja. Neviem, kde se dáva. Išla vyhľadať jahoja. Tuto v tejto malej klubovničke v pivničných priestoroch sa schádzame členovia nášho folklórneho súboru Košovan. Aj keď sú tie podmienky stiesnené, nám to nevadí a skutočne sa tu schádzajú všetci ľudia, ktorí si myslím, že ten folklór milujú a majú ho radi. Ideme, ale nevieme kam. Otvárajte dvere, veď my... Chodia sa medzi nás aj títo naši priatelia, bývalí občania z našej obce Koš, ktorí už bývajú dlhšie v Prievidzi a prichádzajú sem za nami do Kanianky na sídlisko a aj 1-2 krát do týždňa. Obec Koš teda bola veľmi, veľmi bohatá na ľudové tradície a myslím si, že sa nám celkom dobre darí tieto tradície zachovať pre ďalšie generácie. A ženička moja, ďaleko ty líhaj. Na teba si myslí, len keď sa mi snívam.
Na teba si myslím, len keď sa mi sníva.